Dobré ráno, Slovensko. Je čas sa prebudiť. Je čas zobudiť sa a premeniť naše sny na realitu. Zobudiť sa, otvoriť oči a uznať, že Slovensko má naviac. Je na čase zobudiť sa a prestať odovzdávať moc tým politikom, ktorí si ju nezaslúžia. Ani lavici, ani pravici. Nie, nežiadame vás, aby ste dali moc nám. Chceme, aby ste si ju zobrali vy a pomohli nám zo Slovenska urobiť lepšie miesto pre život. Zobuďme Slovensko. Zobuďme ho pre lepšiu budúcnosť. Hej.